Vítajte, dnes som tu s Petrom Varinským z redakcie Šport, ktorý, dúfam, už má vodický preukaz. Čerstvo nejakých 12 rokov. Výborne. A už máš cez 100 000 km za sebou? Cez 100 000 ráta sa aj na hernej konzole? Nie, bohužiaľ. Cez 100 000, možno môžeš sedieť aj na stoličke v kuchyni, ale my sa dnes chceme venovať tomu, ako si správne sadnúť za volant. Vieš správne sedieť za volantom? Tak ja som dosť taký vysoký, takže ja mám s tým vždycky problém. Áno, tebe treba veľké auta. Skúsme v tomto. Teraz by som ti to ukázal, ako by sa to malo urobiť správne. Sedenie si nastavil tak, že si si nešteloval nohu na výstrete na spojkový pedál. Keďže sme v manuálnom aute, s manuálnou prevodovkou, je nutné nastavovať nohu na výstretie na spojkový pedál. Ten je o dosť lepšie ako tento ľavý oddychový pedál, ktorý si použil ty. Ten je fajn tak pre automatické prevodovky, povedzme. Čiže to bola prvá vec. Druhá vec by bola, že na aute si si nezapol pás, respektíve nezapol si si pás a už by si vyrážal. To je veľmi dôležitý prvok bezpečnosti a je podstatne nadradený aj airbagom, ktoré majú na sebe takéto skratky SRS a znamená to Supplementary Restraint System, čiže prídavný záchytný systém. Ale zatvoril by som dvere, takže... Zavrol by si dvere, výborne, tak to by bolo v pohode. Zo pár polôh, ktoré teda definujú dobrého vodiča, pre mňa stačí, že ho vidím skrz okno. Jedna zo základných na Slovensku, úplne najobľúbenejšia, je na Supermana. To znamená, že veľmi sklopené operadlo. Šoferujem ľavou rukou len, mám ju na 12. až na 2. hodine. Pravá ruka pri čajočke a celý čas vykecávam a jedným okom pozerám na cestu. To som v živote neurobil ani nevidel. Ale poznáš, nevidel si to na nikom? Nikoho si takto nevidel jazdiť? Ja keď vidím zozadu... Ja keď vidím zozadu pred sebou auto, ktorého vodičová hlava je uprostred, ako by to mal tri miesta, je mi to úplne jasné. Vtedy zbrzdím, beriem na vedomie a radšej si držím väčšiu vzdialenosť, lebo takýmto spôsobom človek nemá auto pod kontrolou. Ťažká frajerina, nehovoriac o tom, ako zle to je pre chrbticu, taký paragraf v ABCD nemáme. Nohe na ležiaceho strelca, to sú tí, ktorí teda vedia, že nahýnať sa doprava nie je v poriadku, alebo majú tak hnusnú ženu, že radšej sú čo najviac rovno. A teda veľmi sklopené operadlo, utopený, pretože dojem, že keď sedím takmer ležmo, mám komfortnejšiu polohu a vydržím na väčšie kilometre, je mylný, ale samozrejme mnohí ľudia ochotní sú prepadnúť, lebo keď doma môžem pri telke ležať, keď môžem ležať pri telke, môžem ležať aj v aute. Samozrejme, zaspávam oveľa skôr, mám problém s tým, že ak už používam pásy, čo mnohí by neurobili, hrozí tu počmyknutie pri náraze, že ideš popod pásy, pás ťa môže škrtiť, nehovoriac o tom, že v tejto polohe nemáš dostatočne dobrý kontakt s autom a vlastne neskôr vnímaš veci, keď auto začína plávať. Vizibilita, teda tá viditeľnosť veľmi zlá, ja nevidím vôbec, kde mám rozmery auta, čiže škrtám obrubníky, búcham v podzemných garážach, úplne zle. Čiže poloha na ležiaceho strelca tiež problém. No a ešte je tu tretia vec, to je skôr pre majiteľov aut bezramových dverí a nižším pontónom, okno otvorené, ruka dole, nechty škrábem po zemi a jazdím zase Superman na druhú stranu. úplne zle. Prvá dôležitá vec, o ktorej ľudia úplne netušia, je nastaviť si výškovo sedadlo. A to preto, lebo ak si všimneš, ja ho teraz uvoľním, keď idem dolu, klesá sedadlo nielen dozadu, ale aj nízko, a keď idem hore, tak ide aj dopredu. Čiže vidíš to na mne? Jasné, jasné. Už touto zmenou ovplyvňujem vzdialenosť celého tela od pedálov od volantu. Čiže prvá poloha a prvé nastavenie je výškové. A ja by som mal sedieť tak, aby som dokázal v klasickom osobnom aute typu kombi, coupé, sedán a podobne sedieť na výšky peste nad mojou hlavou. To mi dáva priestor na rozbité cesty, že si nebuchnem hlavu o strop, ale zároveň mi to dáva veľmi dobrý výhľad a periférne videnie. Čiže moje výškové nastavenie sedadla by malo byť zhruba takéto. Pest je tam. Ovplyvnil som vzdialenosť od pedálov. Idem teda k bodu 2. Priťahujem sa dostatočne blízko na to, aby som nohu na spojke pokrčil. Ak dojde k nárazu, vieš si predstaviť, ako asi vyzerá krízovka. Vieš, že narazíš, už si nepomôžeš, lebo sa šmíkáš zapreté nohy, zapreté ruky a keď si vystretí, vtedy to príde. Rozbité, zbytočne kolby na nohách, kolena, bedrové, lebo si schopný byť úplne vystretý. Vodič by si nemal dopriať za volantom priestor a možnosť kompletne sa vystrieť. Takže, krčím si nohu a aj keď sa úplne zaprem, stále mám pokrčené nohy a nedokážem sa tu vystrieť. To isté platí potom samozrejme aj pre ruky.
Bod číslo 3 bude nastavenie operadla v súčinnosti s volantom. Tajomstvom je, že pri kompletne opretom chrbte, ale aj s lopatkami v hornej časti, dokážem položiť na vrch volantu zápestie. Zápestie, nie dlaň. Takže toto je asi ono. Čiže toto tu by bolo v podstate tá optimálna poloha, čo sa týka rúk, operadla. Prichádza bod číslo 5 a to je nastavenie opierky hlavy. Jej výška by mala byť tak vysoko stred, ako máš oči, približne. V strede oči by mala byť opierka hlavy. Tá totiž nie je v aute na to, aby sa na nej oddychovala, podriemkávala, takto ti kvapká slinka na košelu, ale na to, keď dojde k nárazu nielen zozadu, ty poslušne stojíš na križovatke, niekto nedobrzdí nejaký blbec, narazí ti, nezlomí ti to väzy, ale každý bočný alebo predobočný náraz, prípadne priamo predný náraz, znamená airbag a naspäť hlava. A to všetko sa udeje za zhruba 20 sekundy, nie si schopný nič riešiť, nič ovládať. Prosto tu lietaš ako špinavá handra a preto treba mať zapnuté bezpečnostné pásy. Je to prvý a najpodstatnejší prvok bezpečnosti v každom jednom aute. No a posledným bodom by v podstate bolo nastavenie spätných zrkadiel. To vnútorné je celkom jasné, chcem v ňom vidieť čo najviac. Vonkajšie zrkadlá sú zaujímavé. Z pohľadu vodiča by mali byť urobené obidve tak, aby si v ich celkovej dĺžke na jednu štvrtinu videl auto a na tri štvrtiny okolie. Opäť podobne ako s tým výškovým sedením, hľadaš kompromis medzi dobrým výhľadom v manevrovaní v úzkých uličkách alebo aj na dobrý výhľad na diaľnice. A v tomto, tejto polohe som pripravený bojovať nielen na 10 km v Bratislave, ale aj na 1200 do Paríža. Super. Tých bodov je 6, priatelia, pozrite si ich vo videu prípadne ešte raz a dôležitú vec, ktorú by som vám chcel povedať na záver je, že ako vodiči by ste si mali dopriať čo najväčší kontakt tela s autom, lebo to sú jediné veci, ktoré vám dávajú informáciu. Ruky z volantu a kompletne chrbát, stehná a zadok. Získavate informáciu, či auto je v pohode, či nie, či máte mäkké koleso, alebo vám ťaha do strany, prípadne sa dostávate do šmiku a tak ďalej. Čím menej toho kontaktu s autom si doprajete v zmysle zlej nastavenej polohy za volantom, tým neskôr vám všetko dôjde a o to väčšie môžu byť dôsledky. Takže sa zbližujte s autami.